Vyšla hvězda jasná, zasvetila krásna, vtedy Paninka Maria synka porodila. Keď ho porodila, tak mu aj spevala, uľaj beliaj, sám syn Boží pojaví som spala. Počkajte vy, mamko, len jednu hodinku, pokiaľ sebe ja donesem od raja perinku. Od raja perinku, od oca vankúšek, že by každý človek vedel, že som ja Ježišek. Môj synu, či by to urobil? Nie len jedna hodinka, jak si sa narodil. Vezmi Petro trubu, zatru Pánu Bohu, že sa nám Ježiš narodil, chvála Pánu Bohu. Že sa nám Ježiš narodil, chvála Pánu Bohu. A ty, Pane hospodáre, či čuješ, či nám nejakú koledničku hotuješ? Hotujem vám holbu vína aj koláč, aj ku tému groš peniaze pre ten hlas, aj ku tému groš peniaze dá čo viac.